Moja skúsenosť s náplasťou REM na spanie. Lepila som si ju s náplasťou Liberty. Prvé 3 dní som nepocitila takmer žiadny rozdiel. Spala som tak ako predtým pred náplasťami, že nevedela som vždy zaspať. Raz, dvakrát som sa v noci budila. A keď som sa nad ranom zobudila, že mi treba na vecko a vrátila sa do postele, tak som už nevedela väčšinou zaspať. Po 3 dňoch lepenia týchto 2 náplastí som zbadala rozdiel. Lepšie sa mi zaspávalo. Spala som súvisle až do tej 5. 6. nad ránom. Išla som na vecko, vrátila sa do postele a normálne som ešte vedela zaspať až do zazvonenia budíka. A čo je hlavné, zobudzam sa už teraz po tých 3 dňoch taká oddychnutá, ako vyspatá. Takže odporúčam, že nevzdať sa po jednom dni, že nezabrala mi náplasť na spanie, ale treba tomu niekedy dlhší čas. Je to super, ďakujem pekne.